Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes je Dream Come True. Toľko slubovaná téma vašej obľúbenej minimálnej mzdy je konečne na stole a dokonca aj v takejto písomnej podobe. My sme už mali fanúšikov pod oknami, ktorí kričali, kde je tá minimálna vzdáte to slúbili, viac že argumentov, o ne... viac argumentov. Že budete o nej rozprávať a furt nič, fúr nič a teraz to prišlo. Ty tu máš takú krásnu mikropublikáciu, ktorá je trošku takou fackou o planete Zem, pretože je tam pomaly viac obálok jak obsahu, ale samozrejme my máme radi skoncentrované, jasné, výstižné veci. No a táto publikácia sa volá, že 10 otázok pre ministra práce k minimálnej mzde. A skutočne je tu takých 10 stručných bodov podporených nejakými uh, grafmi a nejakými, uh, nejakými číslami. Uh, takže v podstate môžeme hovoriť o takých 10 argumentoch uh, ohľadom minimálnej mzdy. No, to je také každoročné cvičenie mňa a ostatných vinných, že vymyslieť ako túto tému uchopiť, lebo deti sa pomaly budú chystať do školy a to znamená, že sa blíži jeseň a v jeseni sa rozhoduje o tom, aká bude minimálna mzda na budúci rok. Myslím, že minulý rok sme vymysleli nejaké videjko s haluškami, ak si to dobre pamätám. No ak, ak ten pamätáš. čas beží tak, ak si predstavujem, že beží tak minulý rok uh, sme mali... Áno, niečo s haluškami, bolo to pomerne populárne video s hrozným zvukom ale určite dám na konci link. Sme to točili vonku. A neviem, prečo tam boli tie halušky? Že to sme nejak prepočítavali na porciu halušiek? Že okolko zdražejú halušky, alebo niečo v takom hey, hey. No minulý rok sa nám nepodarilo uh, pribrzdiť veľký raz minimálnej vzdy, takže sme zlyhali. A tento rok som rozmýšľal, že ako to, ako vymyslieť, tak uh, vznikla takáto uh, trošku geril akcia, že uh, vytvorili sme desatorov, ktoré potom pribijeme na bránu ministerstva práce a budeme požadovať, aby nám zodpovedali tieto otázky. Ale dosť bola asi úvodu a Ideme na to? No, poďme na to. Ty tu máš rozdelené do takých uh, troch podsekcií. No, neviem, či to úvod, jadro, záver. <laughs> uh, kde každá obsahuje niekoľko týchto otázok. No a prvá podsek podsekcia sa volá, že Slovensko je krajina nevhodná pre vysokú plošnú minimálnu mzdu. Tak čo tam máš? Bod 1. Bod 1, najskôr uh, kontext. Tak ako uh, si povedal, Slovensko je nevhodná krajina pre vysokú minimálnu mzdu. A to z viacerých dôvodov. Máme vysoké regionálne rozdiely. Keď sa pozrieme na nejaké štatistiky OECD, tam sme na 4. mieste vo veľkosti regulárnych rozdielov Európskej únii. Slovensko má taktiež veľký problém s dlhodobo nezamestnanými. Hej. V rebličku podielu dlhodobo nezamestnaných a celkovej nezamestnanosti sme tam Taliansko, Grécko, Slovensko. Hej. My máme 60% nezamestnaných sú dlhodobo nezamestnaní. Napríklad Česko alebo Polsko majú okolo 20-30%. je teda naozaj sme ustrelení. Taktiež máme veľký podiel ľudí, alebo takto, že ľudia, ktorí majú základné vzdelanie, tak na Slovensku až 30% z nich je nezamestnaných. Pričom v spojených krajinách ako Česko, Polsko je to okolo 14-20%. Teda naozaj v tomto sme... Čiže vysoko aj, tam na aj tí nízko kvalifikovaní sa dokážu Ám. zamestnať. Takže jednoducho, my sme naozaj krajina, ktorá všetkých tých ukazovateľov, ktoré pri štúdiách sa sledujú, že ako vplývajú alebo ako znásobujú negatívny vplyv minimálnej mzdy, tak tam sme akéby premianti. Hej? Pri tých, ľuďoch s nízkym vzdelaním sme dokonca na prvom mieste Európskej únie, Že naozaj tu ako sa, in, sa nedokážu zamestnať. Takže toto je tá prvá, prvý argument. No a otázka v tomto kontexte znie, a to dám asi tebe tú úlohu, že ty ju teda prečítaj. Že pán minister, prečo za takýchto podmienok hazardovať s osudom 10 tisícov ľudí v zaostávajúcich regiónoch a naďalej zvyšovať už tak vysokú minimálnu vzdu? Tak som zvedavý, čo na takúto basnickú otázku povie. A ideme asi... Na bod 2. Čiže teraz sme si povedali taký hrubý základ. Máme problém s dlhodobo nezamestnanými nízko kvalifikovanými. Sú to všetky podmienky, spo všetky podmienky sú splnené na to, že naozaj tuta minimálna vzda má negatívne dopady podľa štúdí. Druhý bod sa týka toho, uh, ako máme, alebo aké majú uh, niektoré okresy problémy s nezamestnanosťou. Uh, na Slovensku za posledný rok pribudlo 15 tisíc ľudí bez práce teda za pol roka povedzme, za pol roka pribolo 15 tisíc ľudí bez práce a z týchto 15 tisíc bola skoro polovica iba z desiatich okresov. A tých desať okresov to nie sú nejaké náhodné okresy, ale z hodou okolností sú to tie Uh, zaostávajúce okresy, ktoré sa objavujú večer v správach, že uh, tam chybajú pracovné miesta, tam zanikla nejaká fabrika, tam sa muselo prepúšťať. Ja iba náhodne vymenujem niektoré Michalovce, Trebišov, Rimalská sobota, Bardejov, Kežmarok, Prešov. No my máme dokonca oficiálnu definíciu uh, nízko rozvinutého okresu, alebo tak mm -hmm. nejak sa to volá, ktoré majú akože špeciálne, do, ktoré majú svojho splnomocnenca, alebo niečo také, ich asi 20 myslím, a sú to samozrejme tieto. Takže to je druhá pointa, že na Slovensku sa síce možno, že neprepúšťa až tak veľa, hej, že nejakých 16 tisíc miest, dobre povedzme, že to nie je tragédia, ale tá tragédia je koncentrovaná v tých chudobných okresoch. A to je znova niečo, čo ukazuje, že tá minimálna mzda má tu ten svoj negatívny vplyv. Takže otázka znie. Pán minister, mohli by ste vysvetliť, ako týmto okresom pomôže ďalšie zvýšenie minimálnej mzdy? Čiže hovorili sme o hladových skupinách, druhý argument sú hladové doliny a tretie je čo? tretia otázka a tretí kontext je znova o hladových, hladových, dolinách, lebo to je naozaj veľký problém. A je to taká, keby, uh, taký data point, že v roku 2020 sme mali 4 okresy s mierov nezamestnanosti nad 15 a momentálne v polovici roku 2021 ich máme 10. A dokonca dva okresy už majú vyššiu mieru nezamestnanosti ako 20 Teda ak by tá situácia sa tam zhoršuje a pribúdajú nám tie okresy, kde už môžeme hovoriť o nejakom sociálnom probléme. Je, že keď je miera nezamestnanosti na 15 to je naozaj keby už pomerne silná tragédia. Čiže aj v rámci týchto hladových dolín sú ešte hladovejšie doliny, pretože 20 už sme tu nejakú dobu nemali, že to si pamätáme z tých čias čias prelomu tisícročí, keď ako sme to sekali, že 20 bolo bežné. Ale v posledných je to už celku rarita. No a ty sa pýtáš, pán minister, nemyslíte si, že zvýšenie minimálnej mzdy v týchto okresoch len zakonzervuje vysokú mieru nezamestnanosti na najbližšie roky? Čiže to je otázka číslo 3. Otázka číslo 4, ja hneď na začiatku vidím, že neopúšťame tieto okresy, lebo spomínaš tú gelnicu s nínus obránce. No... To je vlastne posledný bod k tejto časti, ktorý sa týka toho, že prečo Slovensko nie, nie je vhodná krajina pre vysokú minimálnu mzdu. No a tam som sa pozrel na to, že, uh, aký máme počet uh, tzv. voľných pracovných miest a ľudí, ktorí čakajú na prácu. A máme tu okresy... Uh, nevidíte to, ale verte nám, je tam graf, môžete si ho pozrieť na našej stránke. Graf. Nájdete tam pdf tejto publikácie. Na Slovensku máme okresy na západe Slovenska, kde je situácia, že uh, na jedno... Uh, alebo takto jeden nezamestnaný má už na výber viac ako z jedného pracovného miesta, voľného. Že jednoducho naozaj uh, sa keby zamestnanateľia bijú od tých uh, zamestnancov. Ale v uh, okresoch, ktoré si spomínal, Gelenica, snína a Sobranúce, tam čakajú desiatky ľudí nezamestnaných na jedno voľné pracovné miesto. A to je keby znova ukážka toho, že tam naozaj nie je problém to, že uh, ľuďom sa nechce pracovať, ale jednoducho tam nemajú príležitosti. A teda otázka znie, Uh, ako týmto ľuďom pán minister pomôže ďalšie zvýšenie minimálnej mzdy. Takže sú tam ľudia, ktorí jednoducho si nemôžu nesť prácu, na jedno voľné pracovné miesto ich tam čaká 38 v Sninej. A čo teraz ako im pomôže, že sa zvýši minimálna mzda? No, život na úroveň asi nestupne. Robo je legendárny tým, že si nevie zapamätať, že máme sobrance a nie sobranovce, ale radšej poďme... Bola snina? <laughs> si sobranovce, hey, keď komu. si menoval ten graf. Krásne, uh, takže pozdravujeme všetkých v sobranovciach aj ich bratrancov v Sobranciach. A poďme radšej na druhú sekciu, kde sú ďalšie sada otázok. Táto sekcia má podnadpis, že minimálna mzda rastla na Slovensku posledné roky pri No, to je presne uh, druhá časť problému. Že nie len, uh, že máme tu tie zlé podmienky na to, že uh, vyšlo aj minimálnu mzdu, ale uh, slovenskí politici to dlhodobo uh, prehaňali. prehaňajú, prehaňali a zvyšujú tú minimálnu mzdu stále, stále rýchlejšie. Uh, takže tá prvá otázka... Alebo vlastne piatá piata z vlastne. desiatich. Presne piatá. Sa pýta na to, že... Uh, alebo hovorí o tom, že na Slovensku za posledných 8 rokov zrástla minimálna mzda o nejakých 84%, pričom priemerná mzda zrástla približne polovič, s polovičnou rýchlosťou o 46%, a produktivita práce len o nejakých 21%. A ono sú to všetko také abstraktné termíny, že nejaká produktivita práce a podobne, ale podľa mňa to pekne ilustruje to, že naozaj to tí politici prehaňajú a že s tým minimálnym mzdy sa stal taký marketingový slogán, ktorý môžete nakričať 1. maja svojim divákom a oni vám zatlieskajú, ale v skutočnosti to teda priniesie rôzne negatíva. Takže otázka znie, nie je podľa vás, pán minister, štyrikrát rýchlejší raz minimálnej mzdy, než produktivity práce dôvodom na budúcoročné zmrazenie minimálnej mzdy? Ono, dlhé roky sme tu mali nie takú situáciu, že tá produktivita rastla rýchlejšie ako mzdy, ale tu už je taká pomerne dávna minulosť, na ktorú niektorí radi spomínajú. E, realita je taká, že vlastne ty tu ukazuješ od, no minimálne od 2013, e, čo je teda vlastne už 8 rokov, tak e, priemerné mzdy rastú skutočne výrazne rýchlejšie ako produktivita práce. Čo znamená, že ten slavný podiel na tom koláči HDP, kapitál versus práca sa pomerne rýchlo začína presúvať viac z odmien kapitálu smerom k, odmenám za prácu, ale minimálna mzda to ešte násobne tento efekt predbieha. Tak pod na šestku. Ideme na šiestu otázku z desaterova. Takže na tú minimálnu mzdu sa dá pozerať rôznymi spôsobmi a niektorí ľudia hovoria, že čo vy tu hovoríte o nejakej vysokej minimálnej mzde, tu na Slovensku máme nejakých 623 eur, ale pozrite sa do Nemecka, pozrite sa do Anglicka, tam je minimálna mzda vo výške 1000-1500 eur a toto je niečo, čo by mala byť náš cieľ. Ale my ako ekonomovia vieme, že to je taký trošku skreslený pohľad, že nemôžeme sa pozerať na absolútne hodnoty, ale musíme ísť tak do kontextu toho, aká je nejaká mzdová úroveň v tej krajine. No a z toho sa dá spraviť taký ukazovateľ podielu minimálnej mzdy na priemernej mzde. Teda on inými slovami hovorí o tom, že ako to tí politici prehnali s tým zvyšovaním minimálnej mzdy vzhľadom na to, čo ľudia zarábajú v tej krajine. No a na Slovensku sme mali tento podiel ešte v roku 2013 okolo 41%, čo môžeme hovoriť, že bol plus minus priemer Európskej únie. Napríklad Nemecko má ten priemer v súčasnosti okolo 36%, anglicko okolo 39%. Ale my sme sa dostali z tých 41% až na výšku alebo na úroveň 52% tento rok. Teda naozaj sme keby sa stali premiantami v Európskej únii spolu s krajinou ako je napríklad Slovinsko, ktoré má tiež vysokú minimálnu mzdu vzhľadom na priemernú mzdu. No a toto ukazuje znova taký ďalší dôkaz, že tí politici to preháňajú. A otázka znie, Vysvetlite nám dôvod, prečo sa vyspele krajiny nesnažia tamdem Slovinsko-Slovensko predbehnúť. Eže, prečo v tom Nemecku majú stále relatívne nízku minimálnu vzdu, keď tu nám tvrdia, že to funguje paradne a že takto sa dá zvyšovať život na úroveň. Sedmička? Siedma otázka. Tá hovorí, alebo snaží sa uh zapôsobiť na ministra tým, že sa zaštítime aj, aj inými uh, inštitúciami, teda že nie je tu iba nejaký INES, ktorý chce dopriať uh, podnikateľom nižšie náklady na mzdy, ale že sú tu aj iné inštitúcie, dokonca štátne, verejné inštitúcie, ktoré hovoria o tom, že už to tí politici prehnali a mali by sme uh, tú minimálnu mzdu uh, minimálne zmraziť. A hovoria o tom uh, napríklad odborníci zo Slovak Business Agency čo je inými slovami Národná agentúra pre rozvoj malého, malého, a stredného podnikania. Hovoria o tom odborníci z Slovenskej národnej banky. Ja som tam v pôvodnej verzii mal aj taký dlhý citát Kažimíra, ktorý ešte myslím, že pred dvoma rokmi hovoril o tom, ako by sa to dato nemalo s tou minimálnou zo preháňať, lebo nevieme, ako dopadne naša konkurencieschopnosť schopnosť v pandémii. A hovoria o tom aj odborníci z Inštitútu finančnej politiky, ktorí vydali nejaký taký paper alebo takú, nejakú takú, správu, kde píšu, že tá minimálna mzda by sa mala zmraziť. Myslím, že to bol minulý rok. Takže toto je taká ukážka, že vlastne tie hlasy sa ozývajú zo všetkých strán, dokonca z verejného sektora. Takže apeluješ, pán minister, nie je podľa vás na čase počuvnúť týchto odborníkov, a nezvyšovať tak razantne alebo ideálne vôbec minimálnu mzdu. Koľko ideme ako rakety, ty ako rakety, ale čas? čas ide, čas ide. Je, je, takže stíhame. Uh, takže úplne <laughs> dúfame, že tvoja téma nenudí divákov, pretože ide rýchlo. Lebo ty zaspávaš? Osmička. No osmička je uh, podľa mňa úplne najzajímavejšia otázka. Dokonca som ju uh, tesne pred uh, tlačou menil a doplňal, lebo príde mi extrémne dôležitá. A tá hovorí o tom, že v súčasnosti minimálna mzda je nastavená takým spôsobom, že výška minimálnej mzdy je 57% z priemernej mzdy dva roky dozadu. A tento zorec vymyslel ešte pán, nebohy, ale už nevládnúci Fico, ktorý zvolal raz tlačovku jedného dňa a povedal, že minimálna mzda bude 60% priemernej mzdy dva roky dozadu. A ja som tedy napísal taký komentár, že to je keby úplný úled, vymysel a že to jednoducho sa nemôže stať, lebo to by bolo extrémne ekr vysoké číslo. A teraz sme tu, v roku 2021, a to číslo sa znížilo trošku na 57%, ale je realita. No a uh, tento výpočet spôsobuje to, že vlastne budúcoročná minimálna mzda v roku 2022 sa počíta z priemernej mzdy, pardon, hej, z priemernej mzdy roku 2020. No ale v roku 2020 uh, vzrástla priemer nám za ďaká tomu, že sa rýchlo zvyšovali platy zamestnancov vo verejnom sektore. Uh, tie vzrástli v tomto roku o 8,6%, pričom v súkromnom sektore vzrástli iba o 2,2%. Teda Súkromný sektor vedel, že je kríza. Rýchlo... Zvyšovalo opatrenie. Zvyšovalo opatrenie, ale verejný sektor si išiel ďalej svoje. Tí zvyšili o 8,6%. To umelo keby navýšilo zvyšovanie priemernej mzdy. A plus ešte v tomto roku 2020 extrémne rýchlo rástla minimálna mzda. Minimálna mzda v tomto roku, teda minulý rok, vzrástla o 11,5%, čo bol druhý najrychlejší rast v Európskej únii. A toto všetko ako keby umelo zvýšilo tú priemernú mzdu. A teraz paradoxne to znova ide znova tlačiť na ďalšie zvyšovanie minimálnej mzdy, lebo ako som povedal, budúci rok má byť 57% priemernej mzdy minulého roku. Takže toto je také perpetu mobile, že jednoducho politiky raz začnú zvyšovať tú minimálnu zdu, začnú zvyšovať verejné platy verejných zamestnancov. A toto ďalej bude tlačiť náklady súkromných podnikateľov, ja neviem, hotelérstve, reštauráciách, a, a zvyšovať tak ich náklady zamestnávania a spôsobovať to všetky tie negatíva, o ktorých sme sa bavili. Čiže my tu máme, my tu máme ťažko zasiahnuté sektory, ktoré sú častokrát práve tie, ktoré sa pohybuje okolo tej tej minimálnej mzdy, čo sú to chašnici, kuchári a podobne, A ktoré boli v pandémii paradoxne najviac zasiahnuté. Najviac zasiahnuté v pandémii. No ale vďaka tomu, že máme zákon, ktorý hovorí, uh, že vlastne minimálna mzda kopíruje niečo z minulosti, z predpandemickej minulosti, keď to proste rástlo. Bola to pandemická minulosť, na hrane pandemickej, ale, ale dobre ako ten dobeh roku 2020. Je, je, je. Plus teda štát uh, úplne mimo akúkoľvek ekonomickú realitu a možnosti a deficity navyšuje mzdy štátnym zamestnancom, ktorých mimochodom priemerná mzda už ďaleko, ďaleko prevyšuje priemernú mzdu v súkromnom sektore, čím vlastne automaticky, ak si povedal, ťahá hore súčasnú minimálnu mzdu, ktorá vlastne ale hlavne dopadne zase na ten, na ten súkromný sektor. Čiže štát zvýši mzdy svojim zamestnancom a tým pádom ale zátlačí aj na mzdy v sektoroch, ktoré si možno fakt nemôžu dovoliť v súčasnej situácii tie mzdy zásadným spôsobom zvyšovať. A hlavne to ako keby otrhá tú mzdovú realitu od tej ekonomickej reality, že my tu máme nejakú, alebo mali sme, alebo budeme mať pandemickú krízu, hlavne v niektorých sektoroch. Napriek tomu minimálna mzda to nejak nereflektuje, či je kríza, nie je kríza. Ona si proste ide svoje na základe nejakej štatistiky. Takže otázka je, pán minister, skutočne vám príde správne zvýšiť budúci rok minimálnu mzdu malým a stredným podnikom v súkromnom sektore len preto, že vláda v roku 2020 zvyšovala mzdy verejným zamestnancom a robila si kampáne s zvyšovaním minimálnej mzdy? No, to bola druhá časť. A teraz prichádzame do tretej časti, tej finálnej. Tam sú už len dve otázky, deviatka, desiatka. No a táto časť sa volá Skutočný problém nie je nízka minimálna mzda, ale vysoké dania a odvody. Naša obľúbená, obľúbená téma. Naša obľúbená téma. Tak daj deviatku. A, a je Štú to neobľúbená téma pre ľudí s nízkymi mzdami, lebo... To možno, že veľa uh, poslucháčov nevie, ale toto je skupina, ktorej najrychlejšie zrástlo daňové odvodové zaťaženie za posledných 6 rokov. Oni ešte v tom roku 2015, takíto ľudia, ktorí zarábali minimálnu mzdu, zaplatili z jedného eura, ktoré vytvorili uh, 30 centov na daniach a odvodoch a tento rok je to už 40 centov. Teda im sa zvyšilo reálne uh, daňové odvodové zaťaženie o skoro tretinu, o 10 percentuálnych bodov, čo je naozaj akýby extrémny narast. No a to iným slovami znamená, že ak chceme zvyšovať uh, mzdu týmto ľuďom, čistú mzdu, tak uh, nezvyšujeme minimálnu mzdu, ale nejakým spôsobom znižme tieto uh, vysoké dania a odvody. Napríklad odpočítateľnou položkou zo sociálnych odvodov, po čom už voláme dlho a čo nie je žiadna, uh, žiadna atomová veda. To je jednoducho, uh, ne, nepotrebujeme nejakú veľkú odvodovú danovú reformu, o ktorej sa musia všetci zhodnúť takéto niečo tu už fungovalo, na to stačí jeden zákon a nejaká ochota minúť na to nejakých 500 miliónov eur. Tu je ale zaujímavý moment, nepotrebujeme na to zúčtovanie sociálnych odvodov? No to neviem. Lebo dnes som čítal spravu, že zúčtovanie sociálnych odvodov nebude. nebude. Malo byť 2021, a potom 2022, potom 2023. A nakoniec sa teda odsúva, až kým neprebehne daňová reforma, o ktorej ale Matovič povedal, že vlastne daňová reforma je mŕtva. Takže asi a, ani 2024. Ale tak to, akože téma hlavne ako živnostníci, povedzme, a pri tých zamestnancov by sa to pravdepodobne dalo nejakým spôsobom vyriešiť, hej, že tam sa v zásade tie sociálne odvody rátajú podobne ako zdravotné. A... Ako ono, a ako aj keby to bola podmienka, tak to je samozrejme zase kritika smerom uh, na vládu, že nie sú jednoducho schopní pripraviť niečo takéto, čo pripravujú už dlhé, dlhé, dlhé roky a tým v podstate znemožňujú úpravy uh, v, celom, v celom systéme, pretože ten systém bezúčtovania je dosť problematický. Každopádne deviatá otázka znie, pán minister, prečo nezvyšovať čistý príjem týchto ľudí znížením daňového odvodového zaťaženia? No a ideme do finále, desiatá otázka alebo desiatý kontext. Uh, povedzme, že by aj prešiel ten uh, súčasný vzorec, ktorý hovorí o tom, že minimálna mzda má byť 57 priemernej mzdy tak to by znamená... Počkaj, prešiel, on, on o, nie je... Či... On vlastne stále je, ale tak my dúfame, že... Nebude. O, že keby, nebude. keby prežil, keby prežil. zotrval. Hej, vlastne m to je dobrá otázka, že ono každý rok je tá téma minimálnej mzdy preto otváraná, alebo tam rozhoduje vláda a vláda, keby... No, najprv sa majú dohodnúť odborári so zamestnávateľmi, tí sa samozrejme nikdy nedohodnú a vždy na, a, alebo počas jesene vláda povie, že tak teda bude tá minimálna mzda. Ale tento rok, keď je v platnosti tento vzorček, tak... Akože, to je vlastne prvýkrát, čo sa bude aplikovať? To je vlastne prvýkrát, on sa vlastne už minulý rok aplikoval, ale minulý rok sa akoby schvaloval, hej, že on bol nejak pripravený ficov na tých 60% a urobili nejakú uh, kvázi, taký kompromis, že znižili to na 50, uh, 57%. Takže to bol taký nultý ročník, ro hej, Rozdiel medzi Ficovou a súčasnou vládou sú vlastne 3% body, hej, že čo je celkom dosť smutné. No ale ako to som sa povedať, že vlastne teraz akože minister by teoreticky podľa mňa mohol spraviť to, že sa neukáže pol roka nikde alebo pár mesiacov nikde a tá minimálna mzda sa automaticky zvýši na 646 eur. A to, aké by môže znieť ako nejaké číslo, ktoré nie je extrémne vysoké, túto pre nás na západe, ale ono to v skutočnosti znamená, že mzdové náklady pri takejto minimálnej mzde by boli 873 eur. Ty máš nejaké špeciálne kalkulačky, ktoré by dokázali povedať, že aj toto je podhodnotené číslo a že keby sme tam zarátali všetky tie priame a nepriame náklady na zamestnanie. No tam je hlavne dôležité, bavíme sa o kalkulačke cena zamestnance.sk. môžete hmm. tam ju naštíviť. Tu sa hlavne bavíme o tých príplatkoch v profesiách ako zase čašníci, kuchári a podobne, ktorí pracujú večer, cez víkendy, nočné, cez sviatky a podobne tak tam sa tam de facto minimálna mzda masívne navyšuje a tam skutočne tie náklady mesačne môže v pohode dosiahnuť aj 1500 eur. No a, keď sa títo ľudia, títo zamestnanci na dotknú hotovosti, tak sa na nich automaticky vzťahuje druhý stupeň minimálnej mzdy, aj bez hľadu na všetky tieto prípadky. A ten druhý stupeň je vlastne minimálna mzda krát 1,2, teda o 20% vyššia. No a v prípade takýchto ľudí sú tie mzdové náklady už 1050 eur. Bez všetkých týchto prípadkov. Takže Uh, teraz si predstavme nejakú, uh, malú, uh, nejaký malý obchod, malobchod uh, alebo aj ja reštauráciu, hotel niekde na východe Slovenska, kde je tam miera nezamestnanosti 15 až 20 a tuto chce nejaký dlhodobo nezamestnaný človek, feroch chce sa zamestnať, tak takýto človek musí pre toho zamestnateľa každý mesiac pravidelne, stabilne vytvoriť hodnotu tých 1050 až 1500 eur, čo naozaj už je hranične nemožné v týchto okresoch a pri takýchto ľuďoch. A tým pádom to spôsobuje všetky tie negatíva, o ktorých uh, pri minimálnej mzde. To ani, ani si nemusíme presávať hotel alebo reštauráciu, povedzme, kľudne stánok s langušmi na hmm. kúpalisku alebo niečo podobné. Takže toto je ten problém, že vlastne keď sa pozrieme na to, aké sú tie mzdové náklady, tie minimálne mzdy, tak oni sú naozaj vysoké. A keď to dáme do toho kontextu toho chudobného okresu a človeka, ktorý nemá skúsenosti a je nezamestnaný. A, a tak, tak jednoducho má problém. A je zo Sobranoviec, tak má problém. Čiže desiatá otázka, finálna otázka znie. Naozaj si myslíte, pán minister, že v dnešnej dobe dokáže vytvoriť dlhodobo nezamestnaný človek z medzilaboriec pravidelne každý mesiac hodnotu vyššiu než 1048 eur, aby si našiel zamestnanie? Takže to je poslaná otázka a Budeme počuť odpovede? Ty no, píšeš, že chceme počuť odpovede na Chceme otázky, počuť odpovede a ja som, že budeme počuť odpovede. A podľa mňa, keby ich úprimne aj zodpovedal, tak musí mu dojsť pánovi ministrovi, že jednoducho uh, nemôže byť už ten minister, ktorý bude každý rok tlačiť na zvyšovanie minimálnej mzdy a musí sa stať tým prvým historickým ministrom, ktorý povie, že no, je to síce nepopulárne, ale stopneme ten rast, lebo vidíme, že... Na východe Slovenska nám horia lokálne ohnízka nezamestnanosti a naozaj je tam pomerne veľký problém. Čo je problém. extrémne ťažká pozícia, keď sa nad tým tak zamyslí, že je to vláda, ktorá môže každú chvíľu čeliť predčasným voľbám, tak spraviť takýto nepopulárny krok, ktorý oceníme my, analytici a pár ekonomicky uvedomilých ľudí, ale 99% obyvateľstva a voličov nie, tak... Mňa to naplňa značnou skepsou. Čo ma skepsou nenaplnilo je čas. Čas máme výborný, ešte sme stále, stále uh, len trošku dlhší ako priemerný diel Simpsonovcov. Takže môžeme pokračovať o Môžeme nevzde. pokračovať, Nemusím... toto je bonus, <laughs> bonusová časť. Nemusím sa zastavovať a to tuto proti svetlu, tak tam nájdete <laughs> ďalší text o minimálnej vzde, ale nie. Nenájdete ho tam, nájdete ho v predchádzajúcej publikácii, ktorá sa volala 45 dôvodov, prečo zmrazi minimálnu mzdu. A inak to bola nosná publikácia minulého roka vlastne. Uh -huh. Čiže máme 10 otázok a 45 dôvodov. Uh, tu je vlastne 55 dôvodov. <laughs> <laughs> Takže tých dôvodov je skutočne strašne veľa. tam mzda by už mala byť zmrazená v tekutom dusíku. A teraz ešte pridáme ďalších 7 biblických <laughs> argumentov v jednej vete, prečo by minimálna nám mala byť zmrazená pre všetkých. Od hlavičiarov po pravičiarov cez... Mm, čiže tu sa dostávame do takej metafyzickej pozície, hey. že ideme hovoriť nie, že číselné, že nárast 5%, 3%, ale proste... Filozofický. Filozoficko, metafyzicko, nápožensko... Ho pohľad. Holistické meta-argumenty prečo minimálna mzda je proste toto je čertovo plemeno. Toto je bonus pre všetkých, ktorí už nevyplí a <laughs> dopozerali až po to. Takže prvý argument je ekonomický. A ten hovorí, že minimálna mzda je v skutočnosti zákaz pracovať pre nízkoproduktívnych. Hej, teda, že minimálna mzda sa volá ako že minimálna mzda, ale keď sa na to pozrite ekonomicky, tak je to znemožnenie pracovať ľuďom, ktorí nedokážu vytvoriť tú pridanú hodnotu. Proste práca za nižšiu mzdu je nelegálna. Hej, takže je to zákaz pracovať. Tak by sa mal volať to minimálne je prejmať, Druhý je právny argument. Porušuje, minimálna mzda porušuje slobodu uzatvárať kontrakty. Hej, že jednoducho človek by mal mať slobodu zatvoriť kontrakt, aký, aký chce. Ak je teda na obidvoch stranách dobrovoľný. Tam máš ten slavný argument, že no ale tá vyjednávacia sila tých malých človečikov voči tým veľkým zamestnávateľom s cigarami a cylindrami tam proste musí vstúpiť, ten, aby on ich nevykoristoval a nešlapal po nich, tak musí vstúpiť do toho hej. takéto pravidlo. To platilo, keď v jednej doline bol iba jeden nejaký uh, kúvak, ktorý mal jednu, jednu veľkú nejakú fabriku alebo čo, ale dneska to asi nie je problém, keď sa vieme presunúť do všetkých okresov. Keby, keby toto platilo, tak uh, existujú vlastne len minimálne mzdy, ale oni neexistujú len minimálne mzdy, existujú aj vyššie ako minimálne mzdy, čo ukazuje, hej, hej. že tí malí ľudia nie sú až tak malí. No, druhý je, teda vlastne už tretí je etický argument a ten znie, že minimálna mzda historicky je segregačný nástroj rasistov na vytlačenie minorít z trhu práce. Že keď sa pozrieme na to, ako vznikala minimálna mzda, tak to boli silno neetické dôvody, z ktorých ich zavádzali. Najmä teda v Spojených štátoch amerických. Spojených štátoch amerických v Austrálii aj v Kanade. V Austrálii to boli azijskí uh, azickí pristahovalci, hm. ktorí hm. sa snažili dostať von z trhu a v Spojených štátoch amerických... Afroameričania. A Mexičania. Takže uh, ďalší argument je sociálny. Uh, horšie ako nižšia minimálna mzda je nezamestnanosť a žiadna mzda. Teda on hovorí o tom, že skutočná minimálna mzda nie je tá, čo je napísaná niekde v zákone, ale to je nula. To je to, čo zarába vlastne človek, ktorý je bez práce. A to je horšie ako, ako zarábať trochu nižšiu uh, minimálnu mzdu. Takže to je sociálny argument. Ďalší je progresívny, náš obľúbený. Uh, ten je taký veľmi krátky. Moje telo, moja voľba. <rý> <rý> Proste človek má svoje ne. telo, tak mal by sa vedieť rozhodnúť, že či ako s ním naloží a niekto chce s ním naložiť tak, že chce pracovať aj za trochu nižšiu mzdu. A ďalší je biznisový argument, že vlastne uh, minimál nám bráni podnikateľskému objavovaniu v zaostalých regiónoch. jednoducho niekto by mohol prísť nejakým biznisplánom, ktorý dáva zmysel v tom regióne, ale nemôže, lebo je tam minimálna mzda a mu to teda bráni. Tam objaviť nejaké ziskové príležitosti. No a posledný je praktický argument, že skutočná minimálna mzda sú dávky v hmotnej núdzi. Že každý, kto uh, by mal, alebo by mu zamestnávateľ chcel platiť nejakú extrémne nízku minimálnu mzdu, tak, alebo nejakú nízku mzdu, tak jednoducho môže povedať, že nie, ďakujem, lebo to mám dávky a idem radšej na dávky. Takže to je skutočná minimálna mzda. A ja ti ešte k bonusu viem dolepiť 8. Uh, uh, bonus. Tak to som viedali, to a, ktorý 8. mi napadol počas toho, ako si, si rozprával, takže možno to nebude až také clever, ale podľa mňa je. <laughs> že ďalší dôvod je, uh, nazvime to triedny, že ty máš uh, skupinu povolaní, a do, na ktorú teda prirodzene ide, a momentálne to vlastne aj taký progresívny možno trošku argument, na, uh, do ktorej cieľi zase nejaká skupin, skupina obyvateľská nejaká trieda. To sú typicky profes, uh, profi joby, a, ja neviem, v bankách a podobne, kde existuje niečo ako intern alebo trainee, ktorí sú častokrát neplatení, nakoniec aj do Európskej komisie alebo do parlamentu chodia, chodia interní, ktorí buď majú niečo symbolické alebo nemajú vôbec nič, čo je de facto ako práca za zomzdou nula. Mm -hmm. No a vlastne títo ľudia majú umožnený takýto štart do života, že oni si to ako odkrúti ako interní, naberú skúsenosti a potom začnú zarezávať tej banke alebo neviem kde. Zatiaľ čo ty keď si murár alebo proste inštalatér tak e, máš tu nejaké duálne vzdelávanie, čo je niečo polofunkčné a čo sme riešili nedávno, ale prakticky ty nemôžeš začať u niekoho robiť za 0 eur, lebo by si ako, vyšiel do si až by zhenil. A v podstate nemáš takýto nástupný rebríček, ako mnohí títo e, young professionals, ktorí začnú ako interní zadarmo, nazberajú skúsenosti a potom pôjde pokračujú. A zákon im to umožňuje. Úplne dokonca ešte s radosťou. Takže to vlastne tvrdí, že ten zákon tak to zvýhodňuje tých bohatších a že tých chudobnejších chudákov. Áno, no, zvýhodňuje tých, tých, ktorí majú našlepnuté do kariér, kde umožnené to... sú takéto legálne internshipy, čo sú častokrát zase kariéry, povedzme, v tých vyšších príjmových skupinách. Inak, inak o tomto písala Brian Kaplan v jeho knižke o tom, že vzdelávanie, teda vysokoškolské vzdelávanie nemá takú veľkú hodnotu. A on tam písal, že toto sa deje aj v Amerike, ale on tvrdí, že tam je to naozaj keby nelegálne, ale sa to iba nejak obchádza a nejak sa to a sa to keby zatvárajú oči pred tým, hej, že, že, v takých tých lepších firmách, v takých tých všelijakých neziskovkách, organizáciách aj verejných, že tam akoby umožňujú takúto prácu bez pláce, ale že v skutočnosti by sa to keby nemalo dať. A že tiež presne takto poukazoval na to, že to je keby nevýhoda oproti tým tradičným povolaniam, kde by sme tiež chceli, aby ľudia získavali skúsenosti tým, že idú si takto a niekde zapracovať. Rozmýšľam, ako je to vlastne u nás, ošetrené, u nás existujú nejaké dobrovoľnícke zmluvy a dokonca keď uh, nejaká organizácia využíva dobrovoľníkov, tak môže žiadať vyššie asignačné percento zdaní, mm. takže ono je to ešte podporované. Ale budeme teda dúfať, že už sme tak hlboko v tomto dieli, že nikto kompetentne nepočúval a nedostal teraz nápad to <laughs> nejakým spôsobom zakázať zaviesť minimálnu mzdu aj na internov a, a, dobrovoľníkov. Inak to sa stalo pred pár rokmi, že vlastne zaviedli minimálnu mzdu na dohodarov. Hej, že to predtým, kedy si Aha, nebolo. to nebolo? To nebolo, ale keď im zaviedli vlastne povinnosti platiť odvody, tak vtedy sa na nich začala stiahovať minimálna mzda. Tak, tak im treba. Dobre, ja myslím, že sme to krásne stihli. Počuli ste dneska 10 otázok. 7 argumentov a spomenuli sme ešte aj 45 dôvodov. A ďalšie bonusový a teda všetci... A rôzne bonusy k bonusom. Všetci, takže, čo sa tešili na minimálnosť, tu teraz zostali úplne... Akože toto bola, bola, čistý, čistý Oscarový večer minimálnej mzdy. Zase na pár dielov si dáme od nej pokoj, ale myslím, že nie na dlho. Minimálne nie do doby, Uh, kým ju uh, zverejňa, či bude asi za pár týždňov, možno mesiacov. No hovorím, uh, že tento rok sa to môže stať tak, že nikto nič akože neurobí a ona sa nejak sama nikto nič neurobí. A Každopádne určite sa budeme znova komentovať, takže uh, fanúšikové minimálne mzdy sa môžu tešiť a my zatiaľ sa lúčime a tešíme na budúce. Majte.